Takže tu máme prehliadku nášho bytu. Toto je izbička, dvojposteľ. Ďalšia izba, taktiež dvojposteľ. Jednu izbu tu máme zo single. Krásna izbička. Pokračujeme ďalej. Máme tu kuchyňu. Máme telku. Kuchynka, vidíme, parádne zariadená. Krásne nové veci. Práčka, aj sušička. A teraz ideme do nádhernej lounge miestnosti, kde je úžasné počasie, chládok, výhľad a samozrejme pod bytom máme nádherný bazénik len pre náš blok. Takže teším sa na toto leto. Čaute.